Takže čus, tu je Dano. Ja vás vítam pri vlastne prvom videu mojom, kde si vlastne povieme nejaké informácie o tom, čo budem nahrávať na YouTube, aké budú tie všetky veci, aké hry budem hrať a aké proste videá budem natáčať, aké typy videí, kedy budú vychádzať a všetko vlastne okolo. Dneska som si dal Minecraft, lebo som si nevedel vybrať, čo na začiatok, trošku sa mi to... Prepáčte za to sekanie, mám fajn. Len teraz narýchlo si zmením, lebo aj natáčam, tak mi to trošku laguje. Takže v dnešnom dieli vám vlastne len... poviem vám to proste. Takže budem natáčať z tohto tu servera. Áno, je to server, mám F1, tu nevidíte chat. Je to vlastne server Scorpion Build Fun. IPčko nájdete v popise. A tiež tá hudba, ktorú som použil na začiatku v intro, sa volá Pipex Jump. Tiež to máte aj v intro napísané pre istotu, keby niekto to nevedel, tak vždycky to bude v intro napísané. Ja používam ešte Kozocraft. To je taký ešte, ktorý budem asi stále používať pri Minecrafte. A teraz k tomu budem natáčať. Takže hlavne asi budem natáčať buď Minecraft alebo GTA San Andreas. Ešte neviem, GTA San Andreas som dlho nehral. Takže zlepka. Ale takže budem tiež, no zatiaľ vám ukážem to a budem hovoriť. Takže budem hrať Minecraft natáčať, áno, bude to tento server, normálny survival, možno aj hardcore a nejaké tie creative blbosti, proste nejaké tie stroje a tak. Takže ďalej budem natáčať Age of Mythology, normálnu kampaň, keby ste to niekto poznali. Ďalej by som chcel natáčať The Simpsons Hit Run, povedzte, či chcete, aby som to natáčal. Možno Technic Launcher, nejaké tie z Technic Launcheru Minecraftu, tak by som mohol natáčať Hitlight, taký klasik a Hackmine. Sice ani jeden z tých modov není mi veľmi blízky. Hitlight, jediný mod, ktorému rozumiem, Industrial Craft a klasik, to tiež to isté. Ďalej by som chcel natáčať nejaké tie, vždy pondelok budú nejaké tie, neviem ako to nazvem, videá, pondelkové blbosti, odreagovanie na začiatku týždňa alebo také. A v tých blbostiach budú hociaké random hry. Zo začiatku to bude Tetris, Pinball a Angry Birds. Len tak na reagovanie, aby ste sa pevne pripravili na ďalší týždeň. Takže tak, práve je nedeľa. Možno to ešte stihnem vydať v nedeľu. A vlastne som už povedal všetko, čo som chcel povedať. No, azej. Čaute.